OK, takže skončilo to 1-2, bol to krásny zápas zo strany len Argentíny, pretože to, čo zahralo Anglicko, bolo že totálne, ale že totálne hrozné. Pretože nie len tento tu týpek v Anglicku úplne dokašľal celý zápas, pretože sám známy a dobrý Real Madrid obránca ľavý Marcelo povedal, keď naserete Messiho, tak sa stane z neho trojnásobne lepší hráč, než je. A tento týpek to spravil. Pretože keď sa takto pozerá Messi na teba, alebo aj takto, tak je niečo zlé. A ja keď som videl celý zápas, po prvom góle Gordona, ktorý mal prísť do Barcelony, ale veľmi sa čudujem, že prečo vôbec ho kúpili, tak po prvom góle Gordona Tuchel urobil tú najväčšiu chybu, akú mohol spraviť. Urobí v tejto tu minúte, v 56. zmenu na obranu. Oni celú dobu branili. Jasné, že Argentína to využila, dala viac do útoku, nahradila nejakých obráncov a išli do útoku. A potom to tak dopadlo. 2 asistencie Messiho, 2 góly, Fernández krásny gól, Martínez krásna hlavička a Messi znovu man of the match. Čiže fanúšikovia Ronalda môžu akurát tak plakať, pretože vo finále sa stretne Španielsko proti Argentíne a pre barcelonských fanúšikov je to že raj. Čiže neviem, komu budem fandiť, asi budem brať, že 2 dresy, že raz keď dá gól Španielsko, tak si dám španielský dres, a keď dá gól Messi alebo Argentína, tak dám si argentínsky dres. Čiže za to môže Bellingham.